Chválim bude Ježiš Kristus, pozdravujem všetkých laikov, klerikov. Dnes je 22.4.2026. Chcel by som vás oboznámiť s petíciou za zákaz svätého prijímania do ruky. Spustil som ju 4.4.2026, takže necelý mesiac, je tam zhruba asi 1000 podpisov na elektronickej petícii. Sú dva spôsoby. Elektronická na internete, pod videom je odkaz, kde si môžete kliknúť a tam si prečítať petíciu a stačí len podpísať, ukáže sa tam meno, priezvisko a to je všetko. Potom je druhý spôsob petície, ktorý môžete vytlačiť na papieri a zapísať tam meno, priezvisko, adresu, podpis a odoslať mi na adresu, ktorá je tiež pod videom. Táto petícia bude trvať do konca roka 2026. Potom to odošlem jednu aj druhú biskupom, rimokatolickým, grékokatolickým a tiež do Vatikánu, pápežovi a tam Svätej stolice. Nech vedia o tom, že za celé tie asi 5 roky od 2021, kedy začalo sa na Slovensku príjmať do ruky, sa rozmnožili tento hriech znesvetenia Eucharistie, najmä čo sa týka omrviniek eucharistických, ktoré padajú na svätej omši na zem. Presnejšie, kňaz podá hostiu do ruky príjmajúcemu, ostanú mu omrvinky na ruke, potom tieto omrvinky zotrie buď do odevu alebo na zem a tento eucharistický Kristus je potom rozsypaný na zemi. My veríme, učia to aj kňazi, biskupy, pápež, vždy to opakujeme, že Kristus je celý prítomný v hostii, ale aj v omrvinkách. A preto ministranti majú paténu, tú paténu okrúhlu kovovú, dávajú pod bradu, aby omrvinky padali na paténu a potom kňaz tieto omrvinky zosype, potom ich skonzumuje a čo ostane, to ide do vody, potom sa to proste odstráni. Ale pri príjmaní do ruky omrvinky padajú na zem, alebo na telo, do lavice dokonca. Po celom kostole sa to roztrusuje a šľapajú po týchto omrvinkách eucharistických. Čiže vidíte, takto sa znesvecuje Kristus, či už chcú alebo nechcú si to priznať, ale je to tak. Preto tento problém to nie je niečo nové, hej, na Slovensku áno, hej, to je také, že my sme to mali zakázané celé storočia, tisícročia a teraz zrazu to prišlo pred 5 rokmi, ale na západe to prvotná cirkev tiež s tým bojovala. Tiež prišlo s tým, že si to chceli uľahčiť a mali rôzne dôvody. Napríklad už v roku 839 boli tzv. Kasiáni. Títo šírili všelijaké blúdy, ale jedno medzi tým bolo to, že trvali na tom, aby príjmanie eucharistickej hostie sa dávalo každému osobitne do ruky. Čiže vlastne to, čo dneska ľudia chcú, či už sú to klerici alebo laici, a dostávajú do ruky, ale potom trusia na zem. A čo sa stalo vtedy? Proste zišla sa synoda, biskupy, zakázali to pod trestom exkomunikácie. No a títo kasiani samozrejme boli exkomunikovaní, pretože trvali na tom a takto vlastne sa sami odsúdili. Dnes to prešli 5 roky a ľudia to berú za samozrejmosť. Vatikán s tým nemá problém, klerici, laici a dokedy to bude. Príde vojna, príde trest za to a všetci si to odnesieme.
Ale máme možnosť podpísať petíciu, odovzdáme to. Samozrejme to neznamená, že teraz väčšina, určite to nebude väčšina, ale podstatné je, aby biskupy o tom vedeli, aby si pripomínali, že tento hriech tu stále je. A že my keď chceme sa zmieriť s Bohom, chceme sa dobre vyspovedať, tak nestačí len povedať, že nejaké tie zopár hriechy a pritom šľapu po Eucharistii. Takže petícia je na stole, môžete ju kľudne podpísať na internete, a potom mi to odoslať a ja im to odošlem. Tak nech vám v tom žehná Pán, pomáhajú všetci anjeli a svätí. Nech sa vám darí s Pánom Bohom a dovidenia.